Áno, pokašli si, ale... Takže čaute ľudia, len tak ma napadlo, že pôjdem von so psami a idem s vami, takže tak. Obujem sa, tu máme takto čívavečku, Devinka, že Debi sa volá. Takže asi tak. Dobre, vonku nejaká veľká zima nie je. No cíkaj, Debi cíkaj, cíky. Juj, tu je hrob nášho rodka, bol to Yorkshire, takže tak, chudáčik nám umrel, 18 rokov a toto je náhrada. Maxik, no, áľo, kuk, starúčky 13